ešte musím spomenúť aj ľudí, bez ktorých by sa toto dnes neudialo. A veľká vďaka patrí hlavnému organizátorovi tohto podujatia. Je to mesto Turzovka. A čo by ste povedali, keby sme začali takou rozprávku na úvod? Chceli by ste? Áno! Ale to nebude taká obyčajná rozprávka. Vy mi s ňou musíte pomôcť. Súhlasíte? Áno! Ideme na to? Áno! Dobre. Jedného krásneho dňa, bol to v piatok, taký slnečný krásny, sa v Turzovke konalo podujatie, na ktoré vzali rodičia svoje deti, aby sa spoločne rozlúčili so školským rokom a privítali Lesko, presne tak. Odfotím ťa s ňou. Daj sem, poďme, darbať ho radšej, aby nebolo. Potrebujem tiku, keď som by mohla byť tam. Ale správne dať. Dobre. Super. Ideš, aby Didi, ty si úžasná. No, ale vieš čo, Lišiak Davinco, počkaj. Čo? Aby si vedel, tak ja napríklad sa o našu krajšiu planetu už starám. Áno, tak vieš, nechodím na aute, ale na kolobežke. A ešte napríklad, aha, viem, vždy keď odchádzam z miestnosti, tak zhasnem za sebou svetlo, aby to nemínala zbytočne elektrika. Sí. A keď si umývam zuby, tak nenechávam zbytočne tiecť vodu. A viem, čo je najdôležitejšie, tak nenechávam po sebe žiadny odpad, ani vy detičky, však? Výborne, no a keď už nejaký odpad aj vyrobím, tak ho predsa poriadne vytriedím. Počkajte. No a teda, ja a určite aj deti, určite poznáme, čo sa dáva do akého vreca, takže napríklad, čo dávame do modrých vriec?
papiere, výborne, všetky staré použité papiere. No, a čo dávame do žltých? Plast, výborne, všetky plastové fľaše. No a do týchto, to je ťažké. Sklo, výborne. No, a keď to takto veľmi dobre vieme, tak si to zopakujeme aj v pesničke, čo povieš? Si, áno. Výborne, tak poďte deti s nami. Smeti patria do koša, nehádu sa na zem, všetko sa vždy náša sem a sem a sem. A ešte raz. Smeti patria do koša, nehádu sa na zem, všetko sa vždy obnáša sem a sem a sem. Veky staré papier, nehádajme dobrý, veko smeti rozniesie, dostane Boh dobrý. A poďte s nami. Smeti patria do koša, nehádu sa na zem, všetko sa vždy obnáša sem a sem a sem. Pripravte sa, keď je tu nás, tancovačka.
Znovu sa stretnúť s verejnosťou, ktorá ma zbožňuje. Ha, tak ja som vás nevolila. Ani ja. Boli ste najhorší starosta, akého sme mali. Presne preto to nenávidím slobodné voľby. Musíme zostať nenápadní, až kým nezískame superschopnosti lobkovej patroly. A ako to vlastne chceme urobiť? Dáme mi jedinú.